Agenda tejto prednášky je, lebo sú to vlastne dve prednášky, jedna taká dlhšia a potom taká kratšia. Tak tá prvá prednáška je o reaktorovom programovaní, čo sa dá, čo sa nedá, ako to môže vypadať, keď sa pokúsite o to reaktorové programovanie a nerozhodnete sa použiť nový nejaký framework, ktorý je priamo na to reaktorové programovanie, alebo v prípade, že máte už aplikáciu, ktorá je založená na Java EE, a nemôžete si dovoliť premigrovať na úplne nový framework, tak ako môžete tú aplikáciu vylepšiť niekde, kde je to potrebné. Potom si pridáme niečo z Java 8, kde sú zaujímavé prvky, ktoré práve podporujú reaktívne programovanie v Java. Píše sa ten kód potom o mnoho jednoduchšie ako v Java 7. Je tam akurát taká drobná nezrovnalosť, že Java 7 je postavené na Java 7, takže nemá priamo podporu API pre Java 8 a nejaké tie nové konstrukty, ako sú lambdy, streamy a podobne. Takže vám chcem ukázať, ako sa dá toto konkrétne computable future za lambdy použiť spolu s Java 7. No a potom by som vám chcel ukázať Java runtime, ktorý sa volá Pajara Micro, ktorý je schopný púšťať Java aplikácie, ale funguje trošku ináč ako klasické Java servery a obsahuje ešte niektoré takových proprietárneho vlastnosti alebo funkcie, ktoré môžeme použiť práve pri nejakom tom reaktívnom programovaní Java EE. No dúfam, že sa dostaneme k nejakú live demo, minimálne Pajara Micro alebo aj aplikácie, ktorú som si zvolil na vylepšenie, konkrétne je to Cargo Tracker, ktorý možno poznáte. Je to taká aplikácia, ktorú vyvinuli pôvodne v Oracle a možno potom neskôr ďalší ľudia z komunity vyspeli k tej aplikácii. Je to aplikácia veľmi dostupná na internete s dokumentáciou a demonstruje vlastne použitie všetkých možných API Java E7. A zamerala sa takisto na domain driven design, takže ten kód je podľa tejto metodológie vystavaný. No a potom tá ďalšia prednáška, ktorá bude krátka, dlhá, v závislosti od toho, ako sa to podarí nám priniesť, tak ukážeme si, čo to vlastne je Pajara a čo súvisí s Knowledge, ktorý možno poznáte, ako Java serverom, a čo môžete očakávať od toho prípadne, ako skúsiť Pajara server alebo Pajara Micro. Takže na začiatok začnem takýmto obrázkom, ktorý si vidíte skoro v každej prednáške o reaktívnom programovaní. Je to diagram, ktorý pochádza z reaktívneho manifesta. Čo to je reaktívne manifesto, si konkrétne môžete nájsť na internete, na reaktivemanifesto.org, myslím. Ale v krátkosti to ilustruje tento diagram, kde v hornej časti je responsív správanie. To znamená, že aplikácia sa snaží čo najrýchlejšie reagovať na nejaké podmienky zvonku, čo najrýchlejšie obsúdiť nejakú udalosť, prípadne ukázať užívateľovi, čo sa deje, keď nečakať až úplne na koniec, keď niečo dopadne, ale keď aj niečo prebieha v poriadku, tak dať mu to vidieť čo najskôr. Keď nastane nejaká chyba, tak mu to dať vidieť ešte skôr, ako dobehne napríklad nejaké voľne na tú bázu a tak ďalej. To je akoby základ toho. Cieľom je takisto šetriť prostriedky, zdroje systémové. Takže snažíme sa čo najskôr uvoľňovať systémové zdroje, pádom tá aplikácia je efektívnejšia. Samotné vybavenie jedného požiadavku tým pádom vyžaduje menej zdrojov, takže aplikácia pri tých istých resursoch systémových na tých istých systémových zdrojoch dokáže obsúžiť viac požiadavkov. To je výhodné hlavne pri big data, ale môžeme to použiť aj u nás v aplikácii, kde máme problém s nejakou spomalosťou niektorej časti našej aplikácie. Takže sa typicky snažíme to nejakým spôsobom sprechodniť nás do našej aplikácie. A tie ďalšie tri veci sú veci, ktoré hlavne podporujú. Sú koncepty, ktoré podporujú tú prvú vec. Ako vidíte, sú tam šipky z každej z nich smerom na to responsív.
Elastic je v podstate v krátkosti to, že môžem pridať na ďalšie zdroje našej aplikácie a tá aplikácia ju dokáže hneď využiť bez nejaké degradácie výkonu alebo bez nejakého odpadu, som povedal. Resilient znamená, že tá aplikácia je robustná voči chybám, takže keď škálujeme, spustíme našu aplikáciu na viacerých serveroch, na viacerých strojoch, keď nejaký z nich spadne, tak sa dokáže z toho nejakým spôsobom dostať alebo aspoň povedať na chybu bez toho, aby to nejako celé spadlo. A message driven je koncept, alebo teda spôsob komunikácie medzi jednotlivými komponentami, ktorý zase umožňuje vlastne urobiť takú aplikáciu resilient, teda odolnú voči chybám a elastickú. Je to koncept, ktorý nám potom veľmi, alebo teda je to akoby cesta, ako sa k tomu dostať, pretože nie každá aplikácia je elastická, nie každá aplikácia dokáže využiť ďalšie procesory, ďalšiu pamäť, ďalšie stroje na sieti, nie každá môže byť distribuovaná, takže si vždy pomáha k tomu sa tam dostať na aplikáciu, vystavať takú, aby bola schopná využiť tie prostriedky. Som takto o tom rozprával, aby som sa nespýtal, či to poznáte, alebo nepoznáte. Poznáte niekto ten reaktívny prístup, alebo ste si to dokonca skúšali, niekto má zistiť, čo to je a prípadne sa pozrieť na nejaký reaktívny framework. Vyskúšal som, než používam. No, to práci asi málo kedy používam. Mainstreamové reaktívne programovanie je hlavne asi big data. Vlastne tam, kde firmy ako Netflix, alebo iné firmy, ktoré sa zamerajú na obsluhovanie obrovského počtu požiadavkov, obrovského množstva dát, tak tam potrebujú takýmto spôsobom pracovať. Okolo toho sú potom nejaké frameworky ako Vertex, Lagom, čo sú také najznámejšie ďalej. Som to počuli. No, ten druhý, jak si říkal? Lagom, to je ako predtým to bolo Play, AK, je to vystavené na Play framework, AK. Jo, Play znamená. Áno, oni to proste teda teraz akoby rebrandovali, myslím, že ja som a TypeSafe, tá firma. To, ten Play znám. No, oni to ako vystavali, oni vlastne robili s Play frameworkom a potom tam chceli pridávať do nové veci, tak vlastne to celé zabalili, vytvorili nový framework, ktorý sa volá Lagom. Ich akoby kvázi nevýhodou je, že nie sú to enterprise frameworky, nie sú akoby tak rozšírené vo veľkých spoločnostiach. Takže keď niekde máte Java EE alebo Spring, je veľmi ťažké akoby tak vyhovať na tejto frameworky. Pretože musíte vlastne veľký čas, proste celý ten kód musí byť ináč vystavaný. Používa úplne iné API. Dá sa to robiť postupne. Keby ste chceli robiť ako microservices architektúru, tak niektoré microservices, niektoré servisy naše aplikácie by sa dali vystavať týmto spôsobom. Ale treba dať si dobre pozor, aby ste využili ten potenciál tej servisy, ktorá je vystavaná reaktívne, pretože keď ostatné časti systému nebudú reaktívne, tak to nepomôže. To je jedna vlastnosť, dosť možno opomenutá vlastnosť reaktívneho programovania je tá, že keď niekde zanecháme nejaké úzke miesto, to vlastne všetko nám to zastaví. Potom budeme rozoberať jednu cestu, requestu. Máme request, ktorý načítava z databáze, pýta sa nejaké dáta z web servisu, tak to typicky robíme sekvenčne, pretože to je najjednoduchšie. To mám vlastne aj tu napísané. Tak ako som zvykol ja programovať Java EE, že som proste zavolal databázu, čakal na výsledky, zavolal web servisu, čakal na výsledky. Je to jednoduché proste, je to tak ako keď človek rozmýšľa, že chce niečo urobiť, tak proste rozmýšľa sekvenčne. Výhoda vlastne počítačov, procesorov a vôbec celé tie elektroniky, ktorú máme, je, že ona nemusí pracovať tak, ako pracuje človek. A v súčasnej dobe je výhodné používať veľa procesorov, stavať distribuované systémy. A jeden dôvod je ten, že typicky narazíme na výkon jedného procesora alebo jedného systému, takže potrebujeme to rozložiť na viac nódov. No ale
typicky gestaláme nejakú enterprise aplikáciu, tak si nerozmýšľame na nejakú efektivitu, aspoň asi teda väčšinou nerozmýšľal nad tým, tak som, tak ako som rozmýšľal, tak som asi napísal kód. A to sa vlastne deje, že vždy čakáme na výsledok nejakého volania. No ale ono vlastne v konečnom dôsledku to nie je až taký problém, pretože je to jednoduché, vieme taký kód napísať veľmi rýchlo a aj ho rýchlo odladiť, keď máme nejaký problém. Zároveň tam nemáme typicky tam nemáme nejakú konkurenciu, nejakú prácu s vlákami, kde by sme museli riešiť zamykanie a nejaké deadlocky. No a často to je dostačujúce, pretože naša aplikácia veľká nemá veľa používateľov, nepracujú veľa toho dáta. Takže týmto chcem to ukázať na to, že to reaktívne programovanie má zmysel až tedy, keď nás niečo páli, až tedy, keď chceme riešiť tam nejaký problém s optimalizáciou, prípadne nedostatkom zdrojov. No a prečo to robíme? Preto, že sa môže stať to, že vlastne iba niektoré tie zdroje, ktoré má tá aplikácia k dispozícii, pracujú, ako tu jeden CPU a ostatní vlastne čakajú, ako by sa prizerali k tomu ostatnímu stavu. Typicky v Java EE máme, pracujeme pri vláknach, pracujeme s RESTpoolami, neviem ani ako to povedať slovensky. Asi to každý poznáte, je to proste nejaká sada a vláken, ktoré sa znova a znova tak používajú, aby sa práve nemuseli zahadzovať a znova vytvárať, pretože to je drahé, to veľa času to stojí. A zároveň tie RESTpooly robia to, že môžeme ohraničiť počet tých vláken, čo je takisto drahé, keď ich mať veľa, proste vytvoriť ich spústu. Vlákna sú pomerne drahé, pokiaľ ideme fakt už niečo optimalizovať, pokiaľ nechceme optimalizovať, tak nie je to až taký problém. Ale keď chceme fakt optimalizovať, tak potom je dobré užívať malý počet vláken a pre používanie, aby sa nevytvorali znova a znova. No, ale to môže potom viesť k tomu, že keď väčšina z tých vláken čaká, tak vlastne iba ten zvýšok pracuje. Môže sa stať, že úplne všetky sa nám zablokujú, keď máme príliš veľa požiadavkov a všetky čakajú na čázu. A tým pádom vlastne dochádza často potom k tomu takým tým deadlockom na serveri alebo vlastne system down, pretože nie je schopný obsluhovať requesty. No, ale najprv teda tie requesty čakajú nejaké dane a až potom, keď sú dovolené neopilpodbalované, ten stále problém. Takže, také, akoby keď sa nad tým zamyslíme, tak čo sa dá na tom zlepšiť? Môžeme pracovať lepšie s vláknami. Takže jedna vec je, že môžeme vytvoriť nové vlákna mimo tohto trepu, ktoré nám čakajú na tie blokovacie príkavy. Vlastne kým nastavíme za kubázy nejaký výsledok alebo z iného zdra. A to prvé vlákno môže bežať. Ďalej skúšať ďalšie blokovacie volania, pokiaľ môžeme ich volať paralelne, prípadne robiť nejaký výpočet a až potom, keď je naozaj treba výsledok, tak znova čaká na tú vlákno. Môžeme takisto lepšie kontrolovať ten proces, môžeme tam dať nejaký timeout a tú prvé vlákno je schopné vlastne ignorovať ten výpočet po nejakom timeoute a vrátiť výsledok vrátiť nejaký response, nemusí úplne čakať na nejaký ten timeout toho blokovacieho výkazu. No ale zase musíme to trošku ešte vylepšiť, pretože sme sa dostali tam, že máme miesto jedného vlákna, dve vlákna a máme tam vydanú ďalšiu komplexitu. Že musí to prvé vlákno nejak opakovane čakať na to druhé, alebo sa zablokuje, čaká na odpoveď toho druhého a tým pádom máme vlastne obidve vlákna zablokované a my sme tým nedosiahli, len že zvýšili počet vlákien, čo je v podstate ešte horšie, ako sme boli mali predtým. Ale vyskali sme to, že možno lepšie kontrolovať to prvé vlákno a prípadne vrátiť nejaký výsledok hneď po nejakom kratšom timeoute, ako je ten blokovací výkaz. Takže môžeme to trošku vylepšiť. Napadá vás? Tu je vidíte, ako by ste to vylepšili. Taký callback. Callback je vec, ktorú potom hneď urobíme. Callback je veľmi dôležitý pri reaktívnom programovaní, pretože vlastne nám umožňuje
čakať, ale bez toho, aby sme blokovali vládku. My zavoláme nejaký príkaz na ňom callback a môžeme pokračovať ďalej. Keď sa ten príkaz sa vykoná mimo nášho virtuálneho stroja, keď chceme niečo v databáze, tak to môžeme otvoriť connection, bežiť na databázi a až tedy, keď prídu dáta, tak vlastne to začne na to vás pracovať naša virtuálna mašina, VPN-ka. A medzi tým žiadne vládko nie je zablokované. A až keď prídu tie dáta, tak sa v nejakom novom vlákne spustí ten náš callback. Alebo to môže byť aj v tom pôvodnom vlákne, pokiaľ sme pomôžte tým opustili. No, a typicky v Java E chceme, aby sa používali tie isté vlákna, takže tam nejakým spôsobom musíme zadať, aby to vlákno, ktorú sa spustí ten callback, je z nášho Java E serveru, je z toho threadpoolu. Čo tam ale je ešte potrebné? Pri tom, keď máme ten callback, musíme byť schopní do toho callbacku preniesť kontext z toho prvého vlákna, aby ten callback bol schopný, keďže beží v inom vlákne, aby bol schopný dotiahnuť ten request do konca a poslať z toho odpoveď na browser alebo na nejakého klienta. Takže sú tam dve ingrediencie do toho nášho recepta. Potrebujeme musíme byť schopní zavolať niečo asynchrónne, teda pomocou toho callbacku, aby nám vlákno nebolo zablokované. A zároveň z toho prvého vlákna, ktoré iniciuje to volanie, presunúť ten kontext do toho druhého vlákna. Nastáva otázka, či je to možné v Java E. Odpoveď moja je čiastočne, ale je. Pokiaľ sa dokážeme nejak zariadiť pri tých veciach, ktoré moc nejde. To, čo nejde, to vám poviem neskôr. Ja teda ukážem, čo ide. Ešte keď sa vrátim k tým frameworkom, ktoré som hovoril, ten Vertex a Lagom, tam to v podstate ide natívne, pretože to samotné API to podporuje a dokonca aj vyžaduje, čo niekedy nie je úplne dobré, pretože sa musíte naučiť úplne nové API, všetko musíte vlastne týmto zložitejším spôsobom robiť, pretože keď si uvedomíte, tak od toho, že sme vlastne konečne písali príkazy a vždy čakali, musíme teraz písať vždy, robiť nejaké callbacky, čo sa môžeme sa dostať až takému nazvanému callback health, že v callbacku sa volá ďalší callback, je tam spústa závoriek, zatvoriek jedna druhé, ale ťažko sa ten kód číta. A zároveň je to ťažké niekedy ladiť, pretože už to nebeží v jednom vlákne, už proste nemôžeme to jednoducho krokovať, už si tam musíme dávať breakpointy. Ten callback sa dokonca niekedy ani nemusí zavolať, takže my len vlastne pošleme nejaký požiadavok. Keď to beží na databáze, tak väčšinou sa zavolá, môže tam nastať, že nám spadne databáza alebo niečo a nedostaneme odpoveď. Takže to sú také akoby nevýhody, takže pokiaľ to nie je, preto som hovoril, pokiaľ to nie je naozaj nutné, tak si myslím, že je kontraproduktívne všetko písať tým prvným spôsobom. To sa typicky stáva pri použití Java E, naša enterprise aplikácia nenosí byť nikdy celá reaktívna, iba niektoré časti stojí za to optimalizovať. Výhodou, aspoň podľa mňa výhodou Java E je práve toto, že môžeme písať aplikáciu najprv bez rozmyslu, bez nejakej optimalizácie zákonných deputí, a potom tam, kde je to vhodné, vylepšiť vlastne to existujúce API, alebo ten existujúci dizajn tak, aby sme ho prepísali do reaktívneho dizajnu. Tam len chcem zopakovať to, že treba akoby od začiatku do konca to urobiť reaktívne, pretože keď niekde potom čakáme, tak vlastne celá tá naša optimalizácia môže spadnúť na tom, že jednom príjemnú volaniu databáze čakáme 5 minút. Takže my síce sme zlepšili ten najhorší prípad, keď tam máme 5 volaní na databázu, každé jedno môže čakať 5 minút na našom prípade na timeout, tu máme 25 minút, ale stále, keď by to skrátili iba na 5 minút na našom prípade, tak to väčšinou nechceme. Stojí za to celé prejsť, rozanalizovať, kde sú tie veci, ktoré blokujú, a všetky prepísať, tak aby boli asynchrónne a neblokujúce.
Tu je zoznam všetkých tých API, ktoré Java je, ktoré som našiel, myslím, že viacej ich tam znie, takých, ktoré podporujú ten asynchronný koncept. Samozrejme ešte tam JMS, ktoré tam nie je spomenuté, ktoré je samo o sebe asynchronné tým, že je to vlastne posielanie správ a prijímanie správ. A tieto ostatné API umožňujú písať aj synchronným spôsobom, klasicky to ako by sme robili asi najdlhšie, ale umožňujú práve zavolať všetky tie príkazy aj neblokujúco tým, že pridáme tam nejaký callback. Plus sú tam exekútory, ktoré práve spojení s týmito callbackmi umožňujú ten callback spustiť na vlákne, ktoré patrí, ktoré je manažované aplikačným serverom. A WebSockety sú trošku niečo iné, ale oni v podstate natívne podporujú asynchronnú komunikáciu alebo akúkoľvek komunikáciu medzi serverom a browserom, proste teda môže byť plnú voľne iniciatívna browserových stráv. Za všetky jeden príklad toho asynchronného API na strane serveru máme REST endpoint napísaný pomocou JAX-S anotácií. Tak typicky máme nejaký resource, ktorý tam nie je, ale toto je proste jedna metóda toho resource. Je anotovaná get. A rozdiel oproti tomu klasickému klasické metódy get, ktorá je blokujúca ako na strane serveru a beží len v jednom vlákne. Takže aj začiatok a koniec toho resource musí byť v jednom vlákne. Je ten, že namiesto návratovej hodnoty máme void, pretože v tom vlastne tam nie je čo vrátiť z tej metódy, pretože ten výsledok musí byť spotesovaný jednou vlákne, alebo môže byť teda spotesovaný jednou vlákne. A aby sme mohli jednou vlákne zavolať niečo takéto, resume, a tam dať ten výsledok, ktorý response, tak si musíme vyhľadať ten asynchronous response. To je vlastne kontext toho nášho spracovania requestu. V tom prvom API, tom synchronom, ktoré to nemám, ale nepokladám, že niektorí z vás ho používajú, je vlastne kontext vlákno a začiatok a koniec metódy. Začiatok metódy znamená, že sa začal spracovávať request, koniec metódy, kde navratová hodnota je vlastne koniec spracovania response. Aby sme to mohli celé presunúť na jedné vlákno, tak tam potrebujeme tento kontext a ten už môžeme akokoľvek presunúť medzi vláknami a potom posledné vlákno, ktoré je zavolá resume, vykoná akciu na strane aplikačného servera, ktoré skompatizuje ten response a pošal na browser. Tak toto vypadá potom s tým callbackom na strane klienta. JAX-RS klient funguje tak, že je tam nejaký web target, naplňa sa nejaké parametre toho requestu a potom sa zavolá metóda get, post, podľa toho, ako akciu chceme zavolať. No a výsledok toho get, post je vlastne výsledok toho, čo nám pošle server. Kdežto keď nechceme čakať na ten server, na tú akciu, kým dokončí a kým dostaneme ten response, tak môže použiť asynchronné volanie, to je iba jedno volanie, ktoré nám poskytne alternatívne metódy, ktoré však dôležité akceptujú ten kontext. Takže teraz by táto metóda get nevracia výsledok, ale zavolá náš invocation callback, čo je interfejs, ktorý musíme implementovať. A v tom callbacku potom dostane výsledok toho volania. Celé to beží, ale už inú vlákne, ten callback. Teraz k tomu, čo môžeme získať, keď používame nejaký Java 8. Taká kontrolná otázka, používate ešte Java 7 na aplikačných serveroch? No, asi ešte používame. A Java 8 to používate? Bežíme na Java 8. Časť Java 7, časť Java 8. Už to je tento rok, už myslím, že to bolo nejaký statistika, že 60% sa aplikačných serverov beží na Java 8 produkcií. Takže už je ten trend, že sa k tej Java 8 dostávame, nie ešte všade, ale už si myslím, že môžem
už je to pre vás dráma, nedúfam. Takže keď spojíme tú Java 8, tak môžeme používať Computable Future. Computable Future je niečo ako Promises, poznáte niektorý z JavaScriptu. Rieši to viac vecí, jedna vec je práve ten callback out. Čiže nemusíme písať callback do callbacku do callbacku, ale ich vlastne píšeme za seba a využívame pri tom lambdy, ktoré sú ako kusy kódu, ktoré lepíme za seba, ktoré sa vykonajú nie vtedy, keď ich píšeme, ale niekedy po nejaké udalosti neskôr. A zároveň tú completable future môžeme kedykoľvek ukončiť pomocou compy alebo pomocou výlinky. A to potom funguje trochu ako ten kontext v tom REST endpointe. Tým, že vlastne preposielali ten kontext, môžeme ho kdekoľvek ukončiť, tak tu môžeme vlastne tú completable future posielať medzi vláknami a ktoré vlákne ho ukončí, tak to vlastne vyvolá všetky tie naše kolbiky, ktoré sme na to naviazali. Takže ty máš jeden ten objekt, ktorý pořád předávaš jakoby dál a dál? No, v skutočnosti ono potom, keď tam mám viac asynchronných volaní, tak mám viac tých completable future. Ja môžem urobiť to tak, že ich ako len rozdávam, že to takto buble a tam, kde nejaká akcia už vytvorí nejaké dáta, tak tam sa zavolá tá Computable Future, ale potom sa dajú tie Computable Future ešte chainovať za sebou. Mm-hmm. Je tam v Computable Future taká špeciálna metóda, then compose. To umožňuje na seba naviazať viacej asynchronné volanie. Pretože čo tento then compose robí, je, že akceptuje Computable Future ako výsledok lambdy, a zavolá ďalšie callbacky, ktoré sú na tom nahľadané až vtedy, keď tá Computable Future skončí. Takže môžeme vytvoriť jednu Computable Future a potom v nejakej lambde v našom callbacku vytvoríme ďalšiu Computable Future, tu vrátime a vlastne keď najprv skončí tá prvá Computable Future, to zavolá náš callback a v tom callbacku, až keď skončí naša druhá Computable Future, tak sa zavolá ten ďalší callback. Takže môžeme vlastne dve asynchronné volania takto pretoziť na seba v jednom kóde, ktorý je písaný pod sebou. Je to trošku ako, sú tam trošku také akoby artefakty navyše, ale keď si ich odmyslíme, ako tieto volania then run, then compose, plus tie parametre lambdy, tak sa to dá pomerne dobre čítať na sebou, takže vidieť, čo sa deje. Ešte príklad, ako to vypadá, ešte bez toho len compose, to len compose je komplikované, tam ešte treba vytvoriť. Potom tu si predstavte, že by to obral to result a zavolal to zase niečo takéto a vrátilo by to completable future. A keby sme za tým niečo zase pretazili, tak by sa to nezavolalo hneď, až potom, keď vlastne tam bude volanie to na ten next endpoint. Dobre. Ja to skúsim ukázať, ale to treba si proste naštudovať, pozrieť sa na ten kód, ako to funguje, ale hlavne je dôležité pochopiť to, ten reaktívny prístup k tomu programovaniu. Je to trošku niečo nové, niečo ako prechod z procedurálneho na objektové programovanie. Stále sú tam objekty, ale je to ešte akoby nejaký doplnok ďalší k tomu. Ja občas pomáham takou predstavou, lebo keby ste bojovali nejakým množstvom requestov, ako nebolo nieho Netflix, keď na ňom videli tí agenti, a on musel vlastne každému nejakom odpálkovať, pretože ich bolo strašne veľa, nemohol, že vlastne taký človek si potom dovoliť stráviť veľa času s jedným requestom alebo tým agentom. A vlastne treba všetko odrazovať preč, hneď ako môžeme. A tým pádom vlastne vždy využívať naše vlákno len na to, aby sme spustili náš kód a odovzdali volanie niekam preč a uvoľnili to vlákno. Alebo v našom vláku ďalej pokračovali a niečo ďalej. To je proste podstatné to, že vlastne potom tam, keď to napíšeme celé dobre, tak nie sú žiadne vlastne čakania vlákna, že nič také to by zavolalo a stále to vlákno bolo zadržané tým volaním.
No a ešte, jakoby, keď sa vrátime k tomu, ako to funguje v Java EE, tak tam je niekedy dôležité používať také konštrukcie ako context service, alebo na pomoc takový context service alebo executor service, ktoré práve nám urobia to, že to nové vlákno bude bežať v kontexte aplikačného serveru. To znamená, že bude mať niektoré služby, ktoré môžeme vždycky injektovať, bude mať dostupné z toho aplikačného serveru. Takže nevždy, keď vytvoríme nové vlákno a my použijeme nejakú asynchronnú metódu, tak nevždy tá metóda vytvorí vlákno z toho aplikačného serveru. Ja som sa stretol s tým aj, že ten klientský, ten JAX.js klient proste vytvoril nové vlákno. Nezobral nejaké aplikačné serveru, ale vytvoril nové. Takže potom je treba obohatiť, buď obohatiť toto vlákno, klasické, pomocou context service, kde si ho nainjektujeme ešte predtým, ako to zavoláme. Pomocou nej vytvoríme kontextual proxy, čo ako by zabali nejaký náš kód. A keď ten kód potom spustíme v tom novom vlákne, v tom callbacku, tak už má k dispozícii vlastne ten kontext toho aplikačného serveru. Môžeme injektovať, môžeme tam vystupovať JNDI, dokonca ako vytvárať transakcie, tie manage transakcie na jednečku. To keď spustíte na obyčajnom vlákne, tak vám to nejde fungovať. Alebo pomocou asynchronných volaní na computeru Future. Čo tam mám nejak... Nech si to spomenúť. Ale všetky tieto nejaké konfliktorné Future majú ešte verzie asyncs a asyncs s exekútorom ako parametru. Ten run asyncs, then apply asyncs. Preto sú tam všetky tri krády, som strašne moc potom tých metód. A rozdiel v tom je, že tie async metódy spúšťajú ten callback v inom vlákne ako v tom, ktorom dobeho to predsadzajú si callback. Nie ten, ktorom píšem do computer of future, ale vždycky, keď dobehne, spustí sa callback a po ňom sa spustí nejaká tým metód, tak to nebeží ako v tom existujúcom vlákne, ale zase v inom. No a rozdiel medzi tým asyncs a asyncs exekutorom ako parametrom je, že asyncs používa fortran pool v Java, čo vytvára nový tajné vlákno. Z nejakého poolu, ktorý je v jedenke, ale sú nemanažované, takže tam je potom treba použiť ten context service. Alebo zavoláme to then apply asyncs s exekutorom. Exekutor si vydelujeme na aplikačného serveru cez manage exekutor service. A keď tento nám ako parameter, tak to takom príde do future, použije tento exekútor na spustenie toho callbacku. Takže vlastne už sa dostaneme do kontextu toho aplikačného serveru. A jakou to pak může mít výhodu, když to ještě běží jako v dalším vlákně? Jakoby nad rámec toho callbackového vlákna? No, jo, to má len to, že to je manažované. Pokiaľ tam beží nejaký... Ja rozumiem tomu, jakou to má výhodu, když tomu předáš ten executor service, ale jakou to má výhodu, když vlastně v tom callbacku už neběží jako vlákno mimo, tak když ještě vlastně tady udám den apply, tak to zpustí další. Možno to má tu výhodu, že tých callbackov tam môžeme tam akoby paralyzovať tie callbacky. My keď máme nejaký jeden callback, a zároveň zreťazíme asyncs voláme, tak všetky tie asyncs zavolajú nás. Mm-hmm. Keďže to, keď ich dáme iba then, tak prvé doberne, druhé doberne, teraz doberne. Mm-hmm. Keby sme to potrebovali, nie? Vždycky to je nutné, skoro nikdy to nie je nutné práve, že? Ale môže sa to hodiť. Keby som povedal, že ono typicky, asi ak som to s tým nehral, tak keď som používal tie volania, ako by tie kde tá lambda vracala Computer of Future, ale tá Computer of Future bola vytvorená mojim kódom a spravovaná mojim kódom, ktorý nebežal v nejaké nové vlákne, tak potom bolo jednoduché proste zavolať to asyncs, aby ten kód bežal v novom vlákne, ale neviem teraz, no to je skôr asi k tomu, keď chceme paralyzovať to volanie. Bo tá Computer of Future nie je len na to, aby riešila ten kódegal, ale na to, aby aj tam bolo ľahké paralelne volať viacej volaní a potom ich aj spájať. Oni sú tam tie computable future aj také metódy, asyncs combine, tak nejak to volá,
kde dáme vlastne dve completed feature. A zavolá sa to až keď obi dve skončia, alebo keď prvá z nich skončí. Potom už to API, teda ten kód nie je tak jednoduchý, pretože už to naozaj teda padalo nejakú vytvoriť prvú completed feature, druhú a až potom ich otvoriť. Ale akoby, ja toto tam asi je. Potom to asi necertifikoval, má to práve, že chceme to vytvoriť. Tam zavolať v tom blákne, ktorý manažovaný. Keď nechceme robiť cestu do kontextného proxy, zabalovať to naše volanie, ale chceme to vytvoriť ako výkonom manažovaným. No, ale dnes to jedný sa mňa na výkonom výbrany. Nic času. Ja, ešte, ak som to vymyslel. Chcem vám ešte ukázať, ako to vypadá v kóde, alebo ako tieto veci implementovať v praxi. A to som si vybral teda ten Cargo Tracker, to je pomerne veľká aplikácia, je tam všetko možné, čo si nájdete v Java, hej. Si Big Bash, všetko možné v tej aplikácii. Takže tým som chcel demonstrovať, že môžem zúdať takovou komplexnú aplikáciu, znamenáť sa na jednu vec, hej, a vylepšiť ju tak, aby fungovala na diplomatých princípoch. Vybral som si tam... Vybral som si tam takúto cestu, sa tým potom ešte vrátim k tej aplikácii. Ale ten Cargo Tracker je aplikácia, ktorá... Asi to musím spustiť. Aplikácia, ktorá manažuje nejaké dodávanie zásielok po svete. Takže tie zásielky sú v nejakých prístavoch, je treba ich dostať z jednej strany, z nejakého prístavu na druhého a niekto tam zadá, že chcem tento balík odoslať, dostane nejaké číslo ten balík a potom je tam administratorské rozhranie, ktoré umožní vyhľadať tie cesty a odoslať ten balík po vybranej ceste. Na jeden konkrétny
request, ktorý vyhľadáva cesty, možné cesty medzi dvoma rôznymi prístavmi. A potom ten administrátor má možnosť vybrať jednu z nich, ktorá sa mi hráč pozdáva a on ušle to ten balík. V tej klasickej aplikácii je to vytvorené, teda schéma toho requestu je takáto. Je tam nejaký JSF facelet, root XHTML, ktorý zavolá itinerary, to zavolá booking service, routing service a to zavolá potom pathfinder, čo je separátna microservice, proste je to aplikácia, ktorá dostupná sa z REST endpoint a tá hlavná aplikácia zavolá cez to REST volanie a dostane zoznam tých možných trás. A potom to zase celé pre Google, až krút celé to mala a potom ten request je odoslaný na browser. Takže z tejto schémy je ako vidieť, že vlastne všetko sa to volá, že to je možno zbytočne za sebou a čaká sa, až kým to všetko doberne. Medzi tým sú tam ešte nejaké volania na tú bázu, čo tiež pomaluje, ale toto je tá hlavná vec, na ktorú sa chcem zamerať. A čakáme, až kým nám to všetko všetko sa vypočíta a vtedy tá stránka sa zobrazí. Tak to vypadá tá aplikácia, keď vystúpim na administračné rozhranie. Tu mám zoznam tých balíkov, ktoré ešte neboli odoslané. No a teraz, keď som to klikol, tak čaká vlastne na celý ten výpočet. A tam mám ešte nejaký delay, aby to možno resetovalo, pretože tak stále to vystupuje na lokálnu bázu. No a mám tam vlastne nejakých kandidátov. Sú to nejak náhodne vygenerované, takže vždy, keď to zavolám, tak budú úplne iné tie cesty. No a ja si potom môžem vybrať jednu z nich. K tomu by som sa chcel dostať, je z tohto tradičného dizajnu sa dostať niekam sem. To znamená, že táto prvá cesta dostane v podstate rovnaká na to, že to nič neblokuje. Takže vlastne sa to celé dostane k tomu pathfinderu. Ideálne na konci to bude cez Messenger. Takže vlastne všetko sa to zavolá len preto, aby Pathfinder dostal nejakú message. Tam je to asynchronné, takže po úsadu message sa vráti naspäť. Pošlem hneď response na browser, takže sa nie niečo zobrazí. To, že tam nie je moc to zobraziť, to je druhá vec. Zobrazí v podstate len to, že prebieha výpočet a nejaké informácie o tom balíku. Ale už aj to má hodnotu pre užívateľa, pretože vidí, že niečo sa udialo potom ako klikol v tej stránke. Takže vidí, že niečo sa deje. No a potom ten Pathfinder vypočíta tie cesty a ideálne môj cieľ je hneď ako vypočíta prvého kandidáta, tak ho pošle cez tú monolitickú aplikáciu, cez tú aplikáciu, cez WebSocket na PR. A vždy, keď vypočíta nového kandidáta, novú cestu, tak to takto pošle a na konci pošle finálnu správu, že už všetko vypočítame, už nič mám. A to zase prejde cez WebSocket, ktorú sa urobí akurát to, že tam prestane to kolečko s progresom. Možno ja aj krátkosť času skúsim spustiť, ako to vypadá.
No a teraz posledne to isté. Zdala skliknúť tu. Ale už vidím, že už sa mi zobrazila hneď stránka. Je tam progress bar, ktorý čaká, browser čaká na nejaké novosti. Postupne tam prichádzajú tie kandidáti a na konci sa počítajú tomu tube a progress bar skončí. Toto samo o sebe nešetrí prostriedkami na tom serveri. To v podstate nie je vidieť, že ako sú tie vlákna používané, kde sa vytvárajú nové vlákna na Mockery, ale už je vidieť, že je to responsívne v tom mysle, že dostávame výsledky nie ako príde. Nie ako sú vlastne do super. A druhá vec je, že v tom kóde potom sa musíme zamerať na to, aby sme čo najviac šetrili tými prostriedkami, tými vláknami, aby keď milión uvažilov vyslal túto stránku, tak aby to všetko možné pomerne dobre obslovať s tým malým množstvom prostriedkov. Ja by som ukázal aj trošku kódu, aj keď budem slušný už teraz. Ako vypadá ten asynchronný kód a ten synchronný, keď sa použije asynchronný s kompletnou funkčne, že to v hľadiska čitateľnosti je skoro to isté. Takže keď si porovnám... Routing service, ktorá je už posledný stupeň v tej veľkej aplikácii, ktorá posiela request na tú malú microservisu. A tuto naľavo, v hlavnej časti, je metóda, ktorá pripraví nejaké dáta, odošle ich na server, kde sa vytvára ten JAX request a potom ich nejak skonvertuje a pošle zase na vyššiu vrstvu. Tu v pravej časti vidíme ten kód, že je v podstate skoro rovnaký. Vlastne som tam len doplnil nejaké miesta, alebo trošku zmenil nejaké veci. Ale ten, to gro kód zostalo rovnaké, aj ten request sa robí rovnako, pretože ten JAX.js appško JAX.js zapíšu na klientovi, či je asynchronné alebo synchronné, je vlastne to isté. A na konci zaujímavé asyns. A ešte som to zabalil celé do takého utility metódy v mojom callbacku, ktorá v podstate urobí len to, že miesto toho, aby som tam musel dávať invocation callback, tak dostanem ako výsledok completable feature. To potom vypadá len tak, že tam je nejaký invocation callback, ktorý vlastne vtedy, keď sa ma zavolá, tak kompletne tú feature. To je nejaký balast, ktorý tam som si dal do utility metódy. Takže z toho asynchronného volania potom dostanem completable feature, ktoré začína tu. Tam sa volá verify, podľa toho, aká tam je lambda, tak mám to aj prečná metóda. No a ináč celá tá logika, v podstate až na niektoré tie kusky, ktoré som tam pridal, je rovnaká. To, čo som tam pridal, je, že ten callback, v tom callbacku potrebujem prekonvertovať tie vec, ktorá súvisí skôr s tým JAX.js API. Tam pracujem s generickým objektom response, kdežto tu v tejto časti sa pracovalo s priamostným list transit path. Takže automaticky ten kód dostal ten typ, ktorý som potreboval. Tu dostanem generický response a potrebujem len ten JAX.js API si to vlastne pretransformovať. No a tu, toto je zaujímavá vec. Tam, keby ste si to slyšali bez toho kódu, tak zistíte, že vlastne to nebeží transakcii. Ten váš kód. Pretože už to beží novo vlákne, tá transakcia je viazaná na to predchádzajúce vlákno. Takže máme dve možnosti v podstate. Buď to nebežať vôbec transakcii, alebo to nebeží spíš do báze, alebo tam budú implicitné transakcie vytvárať, alebo vytvoríme tam novú transakciu.
nie je Java E, to je taká nevýhoda Java E, nie je možné presunúť transakciu z jedného obálku do druhého. To možno niektoré iné frameworky dokážu, Java E, tá specifikácia na transakcie, ako si definuje, že to beží všetko v jednom vláku. Tak to som ja urobil tu, ja som si len vytvoril EEBčko, to transactionally, ktoré má metódu call a berie lambdu. Takže vlastne deklaratívne vytváram transakciu na začiatku a končím na konci. To isté by som mohol robiť ručne, keby sme si tam nainfektovali user transaction a cez to vytvoril transakciu na konci commitoval. Tak to akurát šikovne dostanem všetko to, čo dokáže aplikačný server logiť za mňa, dostanem zadarmo. Takže keď tam nastane nejaká exception, tak automaticky rollback na transakciu a tak ďalej. Ja, keď ja už dostávam dosť veľa, tak ešte spomeniem, čo je to Pajara a Pajara Micro. Pajara je Pajara server, teda, ja si poviem. Je aplikačný server, ktorý je založený na Google Cloudu a Grassfishu, Java server. Je to klasický open source projekt, takisto ako Grassfish open source server, teda on existuje cold source version 3, ktorý je podporovaný Oracle ešte pre existujúcich zákazníkov, pre nových zákazníkov už to Oracle nedáva podporu. A Grassfish 4 je len open source verzia a pre ňu neexistuje žiadna podpora komerčná. História Grassfishu je teda, že vznikol niekde okolo toho roku 2006, kde sa stal referenčnou implementáciou pre Java EE. Potom bol referenčnou implementáciou pre ďalšie verzie Java EE. Až na konci, teda posledná verzia Java EE 7, Grassfish 4, vznikla v 2013. A pár mesiacov na to Oracle ohlásil, že nebude podporovať Grassfish 4, nebude robiť podporu komerčnú pre Grassfish 4. Takže oni vlastne už vyvíjali a tí, ktorí chceli migrovať z Grassfish 4 na Grassfish 4 s príchodom Java EE 7, tak vlastne očakávali, dá sa tak povedať, asi ja si myslím, že väčšina tých používateľov, ktorí mali platenú podporu Grassfish 4, očakávali, že budú pokračovať na Grassfish 4. Ale Oracle najprv ako mi nič neohlásil a potom veľmi by vlastne to nebude podporovať komerčne. Tu bude iba referenčná implementácia, ale stále dôležitá ako referenčná implementácia. Ale v praxi to znamenalo, ono sa potom ukázalo, že sa dosť nepravidelne opravovali chyby v Grassfishi a aj keď sa opravili, tak to vznikli nové. Takže nebolo jednoduché sa spoľahnúť na tú aplikačný server produkciu. No stále Oracle tvrdí a plánuje použiť Grassfish ako referenčnú implementáciu Java EE 8, bude asi Grassfish 5. Ale zatiaľ sa veľmi málo vyvíja na tejto novej verzii Grassfish. Na čom sa vyvíja sú niektoré referenčné implementácie jednotlivých špecifikácií, ktoré sa tam nejakým spôsobom integrujú, ale samotný ten Grassfish, vlastne keď sa pozriete aj na históriu komitov na stránku, tak sú veľmi sporadické. Pajara Services je firma, na ktorú sa obratili klienti, alebo ktorá mala klientov, ktorí používali Grassfish a chceli dostať podporu pre ten nový Grassfish 4. Čo bolo dosť problematické, keďže ten Grassfish 4 sa vyvíjal veľmi pomaly. A keď sa poslali nejaké opravy z tretích strán, tak Oracle, ktorý vlastne vyvíja Grassfish, veľmi pomaly reagoval na to, na tie opravy a veľmi pomaly sa dostali do nejaké nové verzie. Pre ilustráciu verzia, akoby opravná verzia Grassfish 4.1.1, ktorá je poslednou verziou Grassfishu, bola vydaná pred rokom. Takže asi raz za rok sú nejaké opravy, to nie sú nejaké nové veci, to sú len opravné veci, ktoré tam pribudli, alebo sa tam dajú nejaké nové verzie tých jednotlivých častí, ktoré sa vidia, ako sa dostatá tieto veci. Takže Pajara Services si, keďže boli zdrojaky voľne k dispozícii, tak stiahli zdrojaky a začali upravovať stredový kód na vlastnom GitHub repozitori. A tento upravený
server potom poskytovali jednak svojim zákazníkom, ale aj voľne na stiahnutie komukoľvek v komunite. S tým, že sú zabezpečujú 4-krát do roka release, ktorý je pre komunitu, stále na expozícii, ale zároveň pre platiacich zákazníkov je stále podporovaná verzia, takže vlastne aj tá komunita získala tým, že tá, všetky tieto verzie, ktoré sú teraz 4-krát za rok vydané, sú podporované pre zákazníkov, takže aj pre tú komunitu. No a plus sú tam nejaké ďalšie prídavky alebo úpravy. Prinášame špecifikácia Dcache, pomocou Edelka, ktorá nie je ešte súčasťou Java EE, aj keď je to v pláne. Bola upravená časťou serveru tak, aby bolo možné obežať web profile ako spustiteľný JavaSubo, takže napríklad mám riadku. To som mimo iného, teda tu chcel aj ja tu, z príkazového riadku som spustil celý aplikačný server aj s aplikáciou, bez toho, že by som musel nejakým spôsobom tam inštalovať ten server, jednoducho sa stiahne JavaSubor, spustí sa. No a keď niektorí zákazníci chceli spúšťať Pajaru aj teda Glassfish na IBM JDK, čo z Glassfisha by bolo možné, lebo možno to závisí na niektorých interných klásach z Oracle JVM, tak sú tam aj nejaké úpravy. To sú možno také marketingové veci, ale dôležitá vec je, že Pajar server sa snaží ako projekt sa snaží zachovať spätnú kompatibilitu s Glassfishom. Takže pre kohokoľvek, kto používa Glassfish server, je prakticky skoro zadarmo migrovať na Pajar server, pretože sú tam akurát opravy, niektoré nové vlastnosti, ale všetko, čo je pridané ako nové, tak je vlastne je potreba zapnúť nejakým spôsobom v konfigurácii. Takže sa to chová v tej štandardnej konfigurácii ako klasický Glassfish server plus, teraz sú opravy chýbami. Vždycky, keď sa opravia nejaké chyby, tak sa snaží ten open source projekt odlíšiť tie chyby, ktoré sú aj na Glassfishi, aby bolo možno potom ten patch poslať Glassfishu. Vtedy, keď som robil prezentáciu, tak bolo 89 defektov, ktoré boli také, že bolo jej možné poslať do Glassfishu, keď boli akceptované. Takže týmto spôsobom ako sa snaží ten projekt vrátiť naspäť nejakú to, že mohol vlastne použiť ten virtuálny kotlín na Glassfishu, aj keď je otázne, že kedy sa tam tie opravy dostali. Na jednej stránce to ako to vypadá na GitHube. S tými opravami. No a nové vlastnosti je to Jcache, čo je distribuovaná cache, s tým súvisí aj nový typ clusteringu pomocou Hazelcastu. Ten clustering cez Hazelcast funguje tak, že je možné bez nejakej dodatočnej konfigurácie pridávať nové a nové nódy. V kazackom spôsobe bolo treba nakonfigurovať novú inštanciu v clusteri a vždycky pre novú inštanciu bolo treba vlastne ísť na administračnú konzolu, pridať nový server, nainštalovať ho, spustiť. Pomocou toho Hazelcast clusteringu stačí ten Pajar server iba niekde nainštalovať, spustiť a on sa pomocou multicastu, pokiaľ bolo na svete, tak hlavne tak iný spôsobí, nájde si vlastne ten existujúci cluster a pripojí sa k nemu. Zároveň ten Hazelcast poskytuje distribuovanú pamäť, takže vlastne sessiony sú potom riešené cez ten Hazelcast, automaticky sa to distribuuje, replikuje na viacej nódov. Takže není to tam jakoby JMS konfigurace mezi těmi servery, prostě oni se najdou samozřejmě. JMS nie, vůbec nie, to všetko zapisečuje Hazelcast. Okay. To má nějaký vlastní protokol, prostě to je, drží to transparentně, stačí buď do cestu Jcache, alebo na Pajar server pracuje přímo z API Hazelcastu, ale nie je to treba nějakou. Oni se to automaticky spojí a automaticky se to aj rozdistribuje. Takže potom sa
tam je, myslím, že default sú, myslím, že 3, že pokiaľ máme viac inštancií, tak aspoň 3 krát sa všade rozdistribuovať a tak, keď nám jedna spadne, tak stále to má ďalších dvoch a automaticky potom, keď zistí, že jedna spadla, tak sa to automaticky rozdistribuje a to všetko vlastne robí ten jeden čas. No a plus sa tam pridali nové veci a stále sa pridávajú, hlavne na podporu monitor Angular DevOps, ako logovanie SQL, povalého SQL, kde detekuje vlastne všetky volanie na automátu cez JDBC a pokiaľ to volanie trvá, tak sa nejak konfigurovaný kanál, tak to vypíše do logu, že také niečo sa udialo. Health check zase kontroluje využitie procesu a tak, to prerastie to z nejaký limit, tak to takisto vypíše do logu. No a čo je to akoby taká zaujímavá vec na Fajare server, že existuje distribúcia Fajare Macro, čo je ten spustiteľný, vlastne už to nie je aplikačný server, ale by som povedal, že runtime, to je to len niečo pomocou čoho pustíme našu aplikáciu. A je tiež možné pripojiť do toho Fajare server klasu. Takže je možné vlastne akoby vyvíjať našu aplikáciu, tak neviem, do šírky, kde pridávame nové služby. Takže napríklad, keď som mal ten cargo tracker, ktorý by bol typicky spustený na Fajare servery, to je plný aplikačný server, ktorý treba dať o full profile, a Fajare micro profile je len web profile, ale môže to byť veľakrát dosť. Ale typicky chcem vlastne iba niečo rozložiť na nejakú akoby microservisu, takže potrebujem len REST API a nejakú API, čo dostal do databáze. A keď sa chcem dostať k tej microservice architektúre alebo nejakým spôsobom akoby, možno skomplikovať, ale akoby, prestavať tú našu aplikáciu, aby bola robustnejšia, aby to bola práve reaktívnejšia, to v mysle, že dokáže fungovať systémových prostriedkov, beží distribuovaný, tak môžem pridávať vlastne nové instancie Fajare Micro, ktoré netreba nejak konfigurovať, ktoré stačí iba niekde pustiť, ktoré to bude. Ja som to chcel ukázať, že tu máme komunitu, ktorá nás je spolu s Bansfish komunitou. Už teraz Fajare server je pomerne známy aplikačný server, ale stále viac ľudí asi pozná Bansfish. Výhoda je to, že stále dostáva, akoby pripomínať Fajare server nám stále dostáva Bansfish komunita, pretože stále tá dokumentácia aj to know-how z Bansfish serveru sa dá použiť Fajare servery, plus rastie aj tá komunita okolo Fajare serveru, takže keď používame nejaké nové vlastnosti, ktoré nie sú Bansfish, už je možné si dočítať buď na Fajare bloku, alebo aj na blogoch iných ľudí, ktorí kde spolupracujú, alebo nepriamo spolupracujú na tom projekte. Dokonca aj v Polsku je dosť populárny, bo tradične tam je dosť populárny Bansfish a je tam za pár evangelistov Bansfish, dokonca jeden z nich pracuje pre Microsoft, ja prešiel z celého do Microsoftu, ja som sa už stretol a sme v kontakte a on teda tiež používa Fajaru, kde môže a dnes akoby širý je dobré brok, pretože vie, že to je vlastne pre dostatečov Bansfish, je to lepšie podporované a obsahuje množstvo ďalších lepší. Ešte na záveru ukážem, ako funguje to klasikovanie. Jak som tu mal tú aplikáciu, ktorá v tom konečnom stave postupne načítava tie a vlastne vyhľadá tie bootu a posiela vždycky, keď nájde ďalšiu, tak bez úpravy našej aplikácie môžeme jednoducho spustiť znova ten náš Pathfinder, že je ten dal akoby pri jastok, môžem si to predstaviť ako chápadlo, také chobotnice, je tá hlavná aplikácia, ale je to chápadlo, ale tých chápadiel tam môže mať viacej, pretože tak ako som tú aplikáciu urobil, je, že vlastne funguje cez posielaný messageov. To tam je jeden zásadný rozdiel oproti tým REST endpointom,
že bez toho, aby som musel nejakým spôsobom lutovať, odbalansovať tie rest volania, tak jednoducho pošlem tú správu pomocou tejto technickej dohodnúť od CDI Event Busty, ktorý ešte možno spomenul. Je to proste pomocou messagingu, ktorý je Fire Micro vlastne k dispozícii a je vystavaný nad API CDI Eventu. Čiže vlastne iba vyvolám CDI Event, niekde ju observujem, ale observujem ju vlastne na inej JVMP, na inej aplikácii. To s klasickými CDI Eventami sa nedá. No a observujú všetky aplikácie, ktoré bežia v tom plaste. Ja som spustil znovu ten Task Manager, už mám tam 3 instancie. Toto prvé, to mi vypisuje cieľ konzole, keď pripojí sa nejaká nová instancia do plastu. Takže sa mi to znova obnovil, keď som spustil ďalšiu instanciu. Tá prvá instancia je tá moja hlavná aplikácia. A toto ďalšie dve sú tie Task Manager microservisy. No a oni obidve počúvajú na ten event. Takže vlastne ja môžem bez úpravy aplikácie len tak demonstračne akoby zvýšiť výkon tej aplikácie, takže spustím ďalšieho microservisu, ono dostanem tiež eventu a obidve paralelne počítajú tých kandidátov. A môžu, pokiaľ takto to možno nemá zmysel, budem počítať približne rovnakých kandidátov, ale keby som to dokázal nejakým spôsobom synchronizovať, aby sa nepočítali to isté, len keby každý počítal niečo iné, tak môžem takto pridávať ďalšie nódy a ten mód sa mi rozprestrie, alebo zrýchli. Buď si budem viac synchronizovať a budem mať rozprestrie ten tú záťaž, alebo to nechám, nech to proste ide ako brute force a zoberiem prvých 5 výsledkov do vás. Takže teraz to funguje ako brute force. Ja keď to znova reordujem, sa stalo to, že tých výsledkov tam mám teraz viac, pretože tam nelinkujem obecne výsledky, ale vlastne obidve tie servisy mi popýtajú tie výsledky. A mám ich, tých prvých niekoľko výsledkov mám rýchlejšie, keď to celé dobehne, tak to trvá rovnako dlho, a tie prvé výsledky mám rýchlejšie, ale keď som tam mal nejaký limit, tak mi to zrýchli mojou aplikáciu. Celé to vypadá tak, že napíšem, môže napísať takto Java Fire Micro deploy do aplikáciu, nájde a ešte, aby som tam nemal konflikty na portoch, takže to chcem spúšťať znova z ten istý týkazový riadok, tak urobím to, že tam dám auto bind HTTP a si definujem nejaký počiatočný port. To tam nie je nutné, ale som zistil, že proste defaultne ten autobind HTTP funguje tak, že skúsi sa napríklad na defaultný port, keď nefunguje, skúsi na ďalší, ale je tam nejaký limit, koľko tých portov skúša. A teraz už tam mám veľa aplikácií spustených, takže mi to narazí na limit. Takže buď tam zvýšim ten limit, čo je tiež argument, ktorý si nám nepamätám, ale môžem nás nadefinovať ten základný port iný, 9000 a spustiť to. A ešte, tam mám takú jednu len, som. Takto to vypadá. Tam je akorát teraz rozdiel, že sa to nepripojí k tomu môjmu klastru, pretože ten klaster môžem pomenovať. A pri ďalší argument to prikazové, ja tým pádom vlastne môžem vytvárať klaster, ktoré sa prepoje. Tak to som tu využil, pretože som tú aplikáciu pustil viackrát, tak chcel som každú mať na oddelenom klastru. No, tak to za to spustí. Je to stále web profile, nie je to nejakým spôsobom akoby vystavené. Možno poznáte niekto Wildfly Farm, to je riešenie od Red Hatu v rámci Wildfly projektu, ktoré funguje podobne, tiež dostanete na konci nejaký ďalek, ktorý môžete spustiť, ale v tom vašej aplikácii aj s tým aplikačným serverom alebo runtime.
Tak na to, že pomocou nejen projektu a závislosti vyberiete len to, čo chcete mať o výslednom garsu v more. To spájame, to nevide. Čo však ide, je, že to môžete pustiť bez nejmeny. Proste pustíte napríklad na riadke ten ene artefakt, ktorý to ste pustili. Dokonca to môžete aj v nejmenu pustiť, alebo ten artefakt je repozitory, tak sa vlastne ano, chcete ten exact plugin pustiť. A ako ste videli na tom príkazovom riadku, funguje to tak, že je tam jeden jar runtime plus aplikácia vaša, ktorá sa pridá ako parameter. To sa dá potom ešte spojiť pomocou toho istého príkazu, len k nemu pridám parameter output uber jar, ktoré to vezme a okrem toho, miesto toho, aby to spustil tú aplikáciu, spustí vlastne predloadovanie toho runtimeu a tej vašej aplikácie tak, že to vyhodí ten spustiteľný jar súbor. A potom dostanete vlastne jeden súbor, môžete si ho prekonfigurovať a zmeniť na nejaké defaultné nastavenia, to nedá sa všetko, čo dáš na príkazovú riadku a potom už stačí ten uber jar, to si ten spustiteľný jar súbor spustiť a má prepísané tie parametre, ale môžete ešte stále aj s tým súborom pridať nové parametre. No to je v podstate, to vytvorí novú runtime, novú parametre runtime plus, zabalujú vašu aplikáciu v nej a všetko nie funguje, akurát tam môžete mať prepísané tie defaulty a všetky prikazané riadky a argumenty fungujú plus zvyčajnou parametre. Tady se teda ty noudy v tom castu propojujou pomocí multicastu. A co to ještě umí, kromě multicastu? Kromě multicastu, tam to závisí z hazelcastu. Hazelcast má více metod, které se tady využijí na propojení těch noudů. Typicky multicast je najjednodušší, ale většinou právě nefunguje v hlavě. Právě jo. Kde to je povolené. Takže tam se to potom pridá s pomocou hazelcast konfiguračního souboru, který se začne pridat do v prípade aplikačného celého servera, tak len do domény konfiguračným súborom, prípade Pyra Micro, myslím, že ako do príkazového riadku sa pridá ten Hazelcast konfiguračný súbor. A potom už podľa toho, ako sa konfiguruje Hazelcast, sa dá nakonfigurovať nejaký TCP driver, tam myslím, kde sa nadefinuje pomocou masky nejaká množina IP adres, kde môžu byť nejaké inštancie toho castu a on sa snaží iskenovať. A keď tam nájde nejakú inštanciu, tak už sa pripojí k tomu castu, pretože tá IP pôjde na tom nepíšu. Tak. A týmto ďakujem, ešte nemáte otázky, že budem teda pokračovať diskusii. Ja už ešte mám určite čo povedať, ale by som to nechal dať na dneska. Nie, to vyšší. Ale ak vás niečo zaujíma ešte o Fajare, alebo Javare, alebo na čom idom, čo to rozprával, prípadne máte nejaký problém, ktorý vyriešite do nás. Mě třeba zajímalo, kdyby jsi mohl vrátit k tomu, když jsi šel ty transakce tam. V kódě? Si toho ježíš na tu transakci, ne? Já si odpovím ten kód. Vidět, alebo... No, ty nějak kompletně. Já na kompletně. To mě se chtěl povat, takže... Já jsem to zkusil, protože to mám vidět. Nejdou tam, asi.
to takovou fintou robené, mě napadlo, že vlastně no, to není EDčko, tam stačí, že to je transactional. To je nová anotace do E7. A v podstatě vydává to transakčné chování, jak to poznáme do EDčka, asi jednotný a podobně, ale bez toho všetkého ostatného. Ale to jste vypůvalo s EDčkou. Tam prostě ta pinta je v tom, že zavoláme metodu, která akceptuje nějakou lambdu. Takže vlastně iba pobalíme tu našu lambdu v volání metódy a to volání metódy, keď ju zachováme, tak vlastně je zase obalené aplikačným serverom. No, v tomto prípade vlastne transakcionál je CDI interceptor, že aplikačný server to interceptuje, vytvorí transakciu na začiatku, ale vo vnútri toho na tej našej metódy vlastne iba zavoláme to, čo sme dostali ako parametra. Takže potom máš na ruky inej exception, aby nám to urobilo rollback. Myslím, že to klasická exception neurobí. A to je všetko. Vlastne myšlienka je v tom, že zabalíme tu ten náš konsol. Z lambda by sa dá veľmi jednoducho. V Java 7 by som musel robiť nejaký anonimný objekt alebo nejaký interfejs alebo tuto vlastne urobí to isté, len potom v tom kóde to vypadá veľmi jednoducho. Takže vytvorím lambdu a potom ten kód celý vlastne nechám tak, ako je. Nebere žiadny argument, vrácia nejakú hodnotu. Tam je akurát trošku nešikovné to, čo som narazil, je, že Java, jak sú typované tie lambdy v Java 8, tak musím urobiť inú metódu, pokiaľ by som nechcel vrácať výsledok, alebo by som musel vrátiť nulu. Proste je to akoby iný interfejs. Keď mám lambdu, ktorá vracia, alebo tu nevracia, alebo tam je jedna taká nešikovnosť. Ale iné celé to tam môže zostať, len to zabaliť mu takéhoto voľa. To som si proste normálne injektoval. A myslím ti to teda na tom, že to tam teďka blokuje na tom polu, na které? Kde konkrétne? Tam je tam všechno kol. Na ten už je celý v tom kole. Najprv, skúsim to rozobrať postupne. Najprv tu vytváram teda ten príkaz na REST endpoint. Ten vlastne tam nie je nič blokujúce, to je len obmedzené procesorom. A potom asynchronne to zabalím ešte ten kód. To bolo vnútri. Asynchronne zavolám REST endpoint a až keď ten REST endpoint mi vráti výsledok, tak sa mi zavolá tam ten DevPy, respektíve tá lambda v tom DevPy. Takže tým pádom toto je zatiaľ asynchronné. Zavolal som REST endpoint, až keď mi doberne, tak sa mi zavolá toto, ináč bežím ďalej. A v podstate to vlákno mi skončí, takže tam sa nič nevykonalo. No a keď zavolám toto EEBčko, tak ono tam ešte zatiaľ nemá čo blokovať, pretože transakcia samotná nič neblokuje. Až nejaké volanie na databázu sú blokovacie. A keď tam niekde volám blokovacie kolo, keď tam niečo blokujúco volám, ja to teda mám, tak áno, tam nastane blokovanie toho vláka. Tam má, neviem, výkres sa to nastáva, kvôli niečomu, myslím, že toto tu nedarí. Vidíme, sa tam volá databáza. Týchto nejakých ďalších závislostí, myslím. Nejaké podmienky sú z Google, takže načítajú niečo databáze a vyhodnúce podmienku. Tak tam, aby to bolo celé asynchronné, celé reaktívne, tak by som to musel prepísať. Tam je akurát problém v tom, že Java EE ani v Java samotnej nie je jednoduchý spôsob, ako písať asynchronné volania proti databáze. JDBC samotné, čo je štandard v Java, je blokujúce, tam nie je žiadne asyns, ako v JaxRS klientskou mapy. JP je z princípu blokujúce, pretože vlastne
pracujeme s objektami jako takými, jak potřebujeme dáte, tak se automaticky natěnou databáze a to API dostává stále rovnaké, takže tam je ani možnost vlastně VPAčku písať asynchronní kód. Typicky, keď sa v tých frameworkoch, ktoré sú priamo na podporu reaktívneho programovania, tak sa to rieši tak, že sa tam používajú asynchronné driver proti databázám, ale nie pre každú databázu, kde sa existuje asynchronný driver. To je jedna možnosť, vlastne asynchronne poslať nejaké SQL databázu a potom pomocou callbacku získať výsledok. Druhá možnosť, ktorá stále zostáva aj v týchto reaktívnych frameworkoch, pretože jednoducho niektoré databázy nemajú takýto driver, tak to sa odporúča je vytvoriť, akoby používať vlákna zo separátneho threadpoolu. Proste je tam threadpool primárny, ktorý má pracovať s rýchlymi operáciami a nemá blokovať. To typicky, ten threadpool typicky je urobený tak, že sedí na zhruba počet jedného procesoru. Na každé jadro procesoru je jedno vlákno, pretože má myslia ich mať viac. Možno o jedno, o dve, keď tam sa niečo zablokuje. Ale vlastne akoby, nie je tam veľký mysel. Ale potom, keď potrebujem niečo volať blokujúco, tak sa mi použije ja používam ďalší threadpool. Význam to má ten, že za prvé, som schopný, stále mám v dispozícii rovnaký počet vlákien na spracovanie requestov, keďže žiadne z nich neblokujem, tak by mali byť ideálne vlastne všetky voľné, alebo skoro voľné, za chvíľku budú všetky voľné, som tak povedal. A potom v tom druhom threadpoole, tam sa teoreticky môžu všetky vlákna zablokovať. Ale tam je dobré ich mať málo tých vlákien a všetky ostatné požiadavky sa reťazia do radu, do nejaké fronty. Takže to je takéto neoptimálne, ale odporúčané riešenie, čo som videl v tých frameworkoch, ako je Vertex. A nevýhoda je, že môže to spôsobiť degradáciu výkonu, pretože si môžem dovoliť zavolať viackrát tú databázu napríklad, ktorá mi blokuje. Ale keďže tam mám threadpool napríklad 3 vlákna, ktoré sú dedikované na tieto blokujúce volania, tak iba 3 volania databázu robím naraz a všetko sa to čakajú. Takže tam je to závislé na tom, ako si to nakonfigurujeme, ako tá aplikácia pracuje s tou databázou. Tam niekedy je treba zväčšiť ten threadpool, pretože nám nevadí, že toľko vlákien sa vytvorí. Tie resursy sú lacnejšie ako to, že potom musíme čakať na tú databázu. Tak s tým sa treba trošku dať. Ale toto je akoby také najčastejšie používané riešenie, keď sa nemôže vyhnúť tú blokovaciu vlákien. Ideálne je použiť neblokovací driver, asynchronný driver, to je napríklad MongoDB, myslím, že aj PostgreSQL má asynchronný driver, ale tam už je treba použiť priamo nejaký ten driver, nie JDBC, a pod tým driver, ale priamo je hlavne ako driver. Takže každý driver môže mať iné API. Už som videl stavu, teda v Odoreku, buď v rámci Java 9, alebo Java 8, alebo Java 9. Je to úplne jasné, že sa Oracle snaží. Že na posledy na Java 1 ohlásili, že budú vyvíjať Java 8 a Java 9 naraz. S tým, čo stihnú, tak dajú do 8-ky. A čo sa nestihne, tak proste budú pokračovať Java 9. Čo je taký paradox zase oči tomu, že predchádzajúci rok vlastne na ničom sa nevyvíjalo, to má aj 8. Nie, na niektorých špecifikáciách, ktoré nie sú podľa výšku Oracle, sa častočne vyvíjalo, ale to, čo vlastne na čom malo pracovať Oracle, alebo čo malo aspoň koordinovať Oracle, tak to väčšinu roka stálo. Takže teraz ako by sa to snažilo Oracle nejak dohrať. Ale videl som iniciatívu na nové API, na nové JDBC API, ktoré bolo zamerané práve na reaktívne programovanie s tým, že bude podporovať tie asynchronné volanie. To by bolo fajn, lebo potom vlastne každá databáza, ktorá podporuje toto nové štandardné API, ale by bola vhodná na reaktívne programovanie. To je prostě dotaz pro ten, pro tu JSF komponentu, která tam zobrazuje, je to transparentní tohle stav.
není to teda společné, pretože tá DSF komponenta, tá stránka, tu som musel tiež popísať. Mm-hmm. Pretože tá stránka vlastne bola závislá na dátach, ktoré boli, ktoré tej backing bije, tej view bije. A keď tam tie dáta neboli, tak nezobrazila tie dáta, a zároveň som potreboval vlastne stránky vytvoriť WebSocket, z ktorého potom tá backing bije môžem poslať dáta. Ja som musel trošku upraviť tú stránku, ale no trošku. Ja som sa tie ako upravil dosť, ale v tom mysle, že niektoré časti sa nezobrazujú na začiatku, ale až potom, keď príde dáta cez ten WebSocket. Takže akoby kód tej stránky sa veľmi nezmenil, zmenilo sa len ako funguje tá stránka. Je tam trošku veľa skriptu a ten dátsky vlastne len zobrazuje a skriptoval niektoré veci. To, ako, je to dôvod, prečo to je v JSF-ku, je preto, že tá originálna aplikácia bola v JSF-ku. Keby som písal nové stránky takým nejakým spôsobom, tak by som asi zvolil čisto JavaScriptový framework, alebo nejaký iný, ako by sa celkom pozdal React, pretože funguje tak, ako sa dá doplniť k tomu reaktívnom programovaniu. Samotný React.js nie je akoby len reaktívne, ale nie je automaticky reaktívne programovanie. To je v podstate len ten posledný krok. Ja musím všetko predtým ešte reaktívne naprogramovať, keď to robím JavaScripte, tak to existuje nejaký RX.js, ktorý funguje nejak niečo ako nejakú complete alebo future, môžeme proste chainovať, zapalovať eventy druhú na druhú, až to nejak prebudlá a posledný event vlastne spôsobí to prerenderovanie reaktu. A to je vhodné. Ale akoby som chcel ilustrovať, ako treba použiť existujúce aplikácie a tam väčšina, skoro všetky ďalej aplikácie nepoužívajú React. Takže tá cieľová skupina, ale ako keby som chcel robiť novú aplikáciu, tak by som úplne zvládol nový framework. Ale zase pre mňa to má, moje tak býva taký, že ja som skúšal tie nové frameworky, ale prišli mi pre začiatočníka dosť komplikované. A také ťažko pádne, keď človek chce vlastne napísať veľkú aplikáciu pomerne rýchlo a nepotrebuje, aby bola úplne do detailu optimalizovaná a všade reaktívna, tak mi vyšlo, ako mám, poznám ďalej API, som produktívny a mám drahé, že som naučil nový framework, kde mi všetko trvá 10-krát dlhšie. Tak pokiaľ idem robiť veľkú aplikáciu, ktorá mi trvá niekoľko rokov, kým ju urobím, tak tam to má zmysel na začiatku, kde len 2 mesiace investovať do toho a vylepšovať sa, ale pokiaľ proste chcem niečo malé napísať, tak začnem v Javae a pridám tam takéto niečo a tým pádom som sa vlastne dostal k tomuto všetkému, ja som tak nejak s tým experimentoval a to všetko som, tak chcem povedať, vyskúmal v tom experimentovaní. A potom, akoby, keď nemám možnosť použiť ten nový framework, tak by som použil niečo iné ako frontend a určite by som zvážil použitie RX Java alebo nejakého iného Java, nejaké Java klinice na podporu toho reaktívneho programovania. Ja som tu, keby ste sa hrabali v tom kóde, tak som si tam vytvoril vlastnú takú pomocku, ktorá sa podobá tomu, čo je RX Java. Princípom je to, že vlastne potrebujem reagovať na nejaký sled udalosti. Tak ako som tam vypočítaval tých kandidátov, tie cesty, tých som mal viacej, a som vždycky ako keď jedného vypočítal, tak chcem ho poslať niekom ďalej, aby sa spracovalo. Takže vlastne je to potom nejaký stream. A nečakávaš na celý zoznam, ktorý pošlo. No a toto nejde úplne jednoducho, lebo priamo sa rovno robiť cez Computable Future. Computable Future funguje tak, že vlastne čaká na to zavolanie toho complete s jedným výsledkom. Preto mne tá reta s callbackov a skončí to. Keď mám ďalší výsledok, nemôžem použiť to istú Computable Future. Na to práve funguje dobre to RX Java, ktorá funguje tak, že má to nejakých observerov a tí observery sú vlastne zavolaní vždycky takými plánovanými. Keby ste sa viac nabrali do môjho kódu, ja už toto nebudem prechádzať, tak ja som ako vymyslel spôsob, ako prevrátiť v Computable Future na Ruby a dať tam viacej tých mesečí, tak to mám implementované, nechcel som tam pridávať ďalší komplexy, plánovú vec, čo to nájde čo. Ale asi jednoduchšie je použiť Excel, ktoré je dokumentované a netreba na to nejako, netreba to nejak moc.
mám na nás taky malý dráček, jeden teda velký dráček, to je, tak jste si všimli na Facebooku, mám jeden voucher na, na konferenci pod Bolšem na Vymáni. A Vymáni byl zájem, viděl jsem, že bude v systém skvěl, viděl jsem velký záujem, takže mám dělám záujem, to rozdám někomu být, takže nám toto pomáhají organizovat, ale a máte někdo jiný záujem, tak se kvůli němu možná odbíhat. Víte zejta? Kde? Víte zejta? To je ještě na konci listopadu. A ještě tu mám nějaké nálepky. A já nemůžu si mít tu nálepku. Tak si možná to tam zopravdu bylo. Tak ale, díky moc.